to ide podrel, vlastne som sa pomýlil. Je to tak, to má byť už 500.
je dosť výrazný. A ešte jednu spravíme tu na 50. Môžeme na to rovno nechať. Reže. Prestávka.
možno ešte. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ďalšia tisícka.
To je druhý. Dva zuby tam cítim. Ešte reže trochu. Asi sme skončili. To je náš etalón Spyderco Manix 2 CPM S110V. Špička. To isté. A špička zabera. To isté. Takže sme skončili 6100 krát prerezané lano. Pohľad z boku na ostrie po prerezaní 6150 krát lano. Na konci vidíme striedanie sa svetlých tmavých bodiek, to je klasický znak zatúpenia
a začína tam sa vytvárať ako keby taký mikrokonvex. Pozrieme celý nožík. Tu je pätka. Tu je vidieť ešte pekne, ako je nabrúsená od Rozsutca. Tam veľmi malo rezala, no a tu začína časť, ktorá pracovala. Tu sa začínajú striedať tie svetlé tmavé bodky. Tu je kúsok ostria, ako keby k nám vyhnutého, to tmavé v strede. To sú len opotrebenie zatiaľ. V týchto miestach vyzerá, že dostala ostrie zobrať. Do niečo tvrdé narazilo. Tu je jeden z mála zúbkov. Odhadujem nejaké 200 mm. Odfotím ho. Tu sú nejaké malé vlnky. Tu je nejaký taký väčší zubok asi, no to je ono. Tak teraz to pekne vidieť. Odfotím to. To je asi najväčšie poškodenie ostria na celom noži. Už je to v tej prednej časti, kde sa to zvažuje k radiusu. K špičke pomaly. Tu už je len opotrebenie a teraz bude vlastne to opotrebenie sa nám zmenšovať. Lebo špička menej rezala. Ťažšie sa mi s tým manipuluje, ale skúsim sa dostať aspoň. Tu je nejaký zúbok malý. A to je špička. Pozrieme druhú stranu. Druhá strana. Podobný obrázok ako na predchádzajúcej. Opotrebené ostrie. Bodky tam čierne, tmavé, svetlé. Pohľad zhora na ostrie. Už vidíme tu na tú zaleštenú v úzokách húseničku, striedanie sa z tých svetlých tmavých vodiek. Čím bude húsenička hrubšia a svetlejšia, viac zaleštená, tým je ostrie tupšie. Pozrieme celý nožík. Pätka kdesi. To je úplne tenučké, vidíte sami, a ešte tmavé. Tam sme aj z boku videli, že tam má ešte potenciál rezať, že tam je pekné to. Tu trošku sa nám... Je to hrubšie, ale ešte stále tmavé. No tu je to ešte viac hrubé. V týchto miestach už vidíte sami. Je to lesklé a hrubé. Oveľa viac. A tu už je takto nejako.
No, toto je asi najhrubšia časť. Zhruba v polovičke nože som. To je to najväčšie poškodenie. Odfotím si to. To je začiatok toho rádiusu, čo sme aj pozerali z boku. Zhodnotenie, záver. Úmyselne som to našiel to najhrubšie alebo najväčšie poškodenie. Okrem tohto poškodenia dá sa povedať, že bez väčších problémov ten nôž ustal ten test. 6150 krát prerezané lano, vynikajúci výsledok. Pokiaľ je to naozaj Elmax na tej čepeli, tak ako asi najlepšie spracovanie Elmaxu tepelné a takisto aj geometria čepele, aká kedy bola na teste pri mne. Môžeme len pochváliť, žiadne nejaké výhrady voči tomuto nemám. Môžem zopakovať to, čo som povedal na začiatku, kde si okolo, keď som rezal 300 razy prerezané lano, tam som porovnával s iným nožom a potom ešte okolo 500 razy. Pozrite si to. Pri rezaní týmto nožom som mal stále pocit, že to nie je Elmax, ale iná prášková oceľ. Asi najbližšie mi bola M390. Ako keby to bola. Ale to je len môj subjektívny pocit. Pekne vám ďakujem za pozornosť pri ďalších videách. Dovidenia.